Bobor európsky sa stáva aj na Slovensku expandujúcim druhom, najmä v oblastiach povodí Dunaja a Tople. Vedcom na Parazitologickom ústave Slovenskej akadémie vied v Košiciach sa podarilo zistiť, že je zdrojom mnohých patogénov prenášaných vodou. Odhalili aj nový subtyp parazita. Prečo ste sa zamerali na Parazitologickom ústave práve na bobra európskeho? V laboratóriu environmentálnej parazitológie sa venujeme štúdiu parazitických organizmov, ktoré žijú u zvierat aj u ľudí. A zároveň sledujeme kontamináciu životného prostredia, pričom v prostredí sa zameriavame hlavne na vodou a pôdou prenosné parazity. Tým, že bobor žije vo vodnom prostredí, tak nám to vnúklo takú myšlienku, že čo keby sme sa pozreli na to, aký druh parazitov sa uňho vyskytuje, pretože bobor je na našom území jednak zákonom chránený a v poslednej dobe dochádza k jeho veľkému šíreniu sa. A na druhej strane zo Slovenska neboli doposiaľ žiadne údaje o tom, aký druh parazitov sa uňho vyskytuje. To znamená, že nebolo možné povedať, či bobor môže ohrozovať aj zdravie ľudí, respektíve či ohrozuje len zdravie zvierat. Tie parazity zbierate odkiaľ? Tie parazity z bobra sme získavali z jeho trusu, ktorý vlastne v prípade, že je to zviera choré, tak obsahuje buď vajíčka rôznych helmintov, to sú špeciálne červy, ktoré v parazitológii takto označujeme, alebo obsahuje cysty, respektíve oocysty jednobunkových parazitov, ktoré taktiež môžu spôsobiť ochorenie aj u ľudí. Odkiaľ sa tam dostávajú na toho bobra, alebo do toho bobra? Do toho bobra práve z toho kontaminovaného životného prostredia, respektíve tie parazity sa môžu dostať, sa môžu šíriť medzi jednotlivými bobrami navzájom. Čo všetko sa dá zistiť o zvierati z trusu? Trus je pre nás parazitológov veľmi cenný materiál. My vieme zistiť zdravotný stav zvieraťa, to znamená, že v truse vieme zistiť vývinové štádia hlavne endoparazitov, ktoré môžu spôsobovať ochorenie. My sa zameriavame hlavne na tie, ktoré môžu spôsobiť ochorenie aj u ľudí. Sú to parazity s tzv. Zoonotickým potenciálom. Ďalší kolegovia môžu z trusu vyčítať napríklad to, akú stravu požíva daný jedinec. Potom na základe molekulárnych metód sa dá určiť, či ide o jedinca z jednej populácie, či z viacerých, či ide o mužské alebo ženské pohlavie. A chcela by som vyzdvihnúť, že práve vyšetrovanie trusu patrí medzi tzv. Neinvazívne metódy, to znamená, že my nemusíme ani chytať zviera a nemusíme ho ani plašiť z vlastných teritórií. Nám pre náš výskum stačí vlastne len trus. Ako prebieha tá analýza DNA a parazitologických údajov v laboratóriu? Tak keď zozbierame trus v teréne, tak si ho donesieme do laboratória a najskôr prezrieme voľným okom, či sa tam nevyskytujú dospelé jedince parazitov, pretože môžu sa tam vyskytovať aj dospelé jedince, respektíve ich larvy. Keď prebehne táto analýza, tak spracujeme ten trus najmä tými klasickými parazitologickými metódami. To znamená, že si pripravíme vzorku, aby ju bolo možné pozrieť pod mikroskopom, aby sme videli, či sa tam nachádzajú vajíčka, respektíve cysty, oocysty, protozoí. No ale v mikroskope nemusíme vidieť všetko, tak potom nasleduje tá molekulárna analýza, kde sa vezme časť vzorky trusu, tá sa z tejto sa postupne izoluje DNA a potom nasledujú ďalšie zložité kroky, amplifikácia DNA, potom chceme stanoviť vlastne geneticky, aký druh parazita je to sa používajú na to špeciálne gény. Potom znova prebehnú molekulárne analýzy a výsledkom je jeden produkt, ktorý sa potom posiela na sekvenovanie. Do sekvenátora nám vyjde sleď takých nukleotidov, na základe ktorých potom vieme vybudovať stromy, tzv. Filogramy, a tie nám už potom pomôžu určiť, že o aký druh parazita, respektíve zviera ide. A čo ste zistili o parazitoch bobra európskeho? Tak zistili sme, že v našich vzorkách sa nachádzajú najmä mikrosporídie, ktoré môžu mať zoonotický potenciál. Významnejším zistením bolo, že v
truse sme našli Cryptosporidium proliferans. Je to špeciálny typ žalúdočných druhov kryptosporidií, ktoré doteraz u bobra neboli detegované, čiže ide ako keby o prvý nález vo svete. Ale zistili sme, že vlastne sa nachádza v tom filogenetickom strome na rovnakej vetve ako Cryptosporidium, ktoré má zoonotický potenciál. To znamená, že predpokladáme, že aj tento druh má zoonotický potenciál, čiže môže byť nebezpečný pre človeka. A najvýznamnejším podľa mňa nálezom bolo, že sme našli nový subtyp blastocystis. Je to jednobunkový parazit v žalúdku. A tento subtyp je vlastne prvý popísaný na svete u bobrov. Z akých lokalít ste tie vzorky zbierali? Vzorky trusu sa zbierali hlavne v blízkosti bobrých nôr, v povodí rieky Topľa, v povodí rieky Poprad a mali sme aj vzorky od bobra, ktorý žil predtým v Dunaji, ale bol na záchrannej stanici v Zázrivej. Prečo zbierate tie vzorky hlavne v zime? Pre nás parazitológov je dôležité zbierať tento trus hlavne v zime kvôli tomu, že to počasie neurychľuje rozklad trusu a keďže bobry žijú vo vodnom prostredí, tak ten trus sa napríklad v lete rýchlejšie rozkladá a nie je možné ho zachytiť. Zároveň tento trus v zime je taký kompaktnejší, čo nám uľahčuje vlastne odber. A bobry v zime sa zdržujú hlavne pri norách a pri tých hrádzach, čož pre nás ako parazitológov je jednoduchšie stanoviť proste, že aký je to typ trusu. S výskumom budete pokračovať aj s vašimi talianskými kolegami. Čoho sa bude týkať? Výsledkom tohto projektu by mali byť nejaké spoločné publikácie, v ktorých popíšeme vnímanie bobra v Taliansku, pretože Taliansko je krajina, kde sa ten bobor začína ešte iba teraz usadzovať, respektíve na Slovensku, kde je ten bobor už, mohlo by sa povedať, v niektorých miestach aj premnožený. No a vytvoríme aj také spoločné predpovedné mapy, na základe ktorých bude možné stanoviť vlastne, či tie lokality, v ktorých oni žijú, sú vhodné pre ich život alebo nie. Aké ďalšie voľne žijúce zvieratá majú parazity, ktoré by ste chceli skúmať? Tak my by sme sa vo svojom ďalšom výskume chceli zamerať na vodné živočichy, ako sú napríklad nutrie. Taktiež týchto zvierat sa týka ten náš spoločný projekt, pretože v Taliansku sú to bežné vodné zvieratá, u nás na Slovensku až tak nie. Ďalej budeme sledovať vlastne zvieratá, ktoré sa pohybujú v blízkosti vodných tokov. Či už sú to líšky, ježkovia, drobné hlodavce, voľne žijúce mäsožravce, srnky a podobne. To znamená, že vody, v ktorých sa nachádzajú bobry, sú aj pre človeka nebezpečné? Keď sa tam trebárs niekto okúpe? No, tak automaticky nemusia byť nebezpečné, aj keď tam žije bobor. Pretože vieme, že vlastne bobre teraz stavajú svoje hrádze najmä v blízkosti jazier, rekreačných oblastí, v blízkosti zdrojov pitnej vody. A práve pri týchto zdrojoch pitnej vody je najväčšie riziko, pretože ak sa tá voda dostatočne nedezinfikuje, tak môže dôjsť ku nejakej infekcii. Ale v súčasnosti všetká pitná voda je dezinfikovaná, takže nepredstavuje riziko pre človeka. Problémom môžu byť rôzne lesné potôčiky, z ktorých sa ľudia napijú a tam táto voda môže obsahovať rôzne vývinové štádia parazitov, ktoré môžu spôsobiť infekcie u ľudí.